poznám. Sám si ju vybral. A vôbec, čo hráme hry? Nemali by sme zachráňovať tvoju sestru? Netreba, ja na tom dobrá. Toto robia superhrdinové a ich pomocníci, keď majú voľný čas? Superhrdinové nepotrebujú krízu. Ako to myslíš? No, superhrdinovia robia veľké veci, ale občas, keď nejde o život, robia aj malé veci. Ako? Pripomenujú svoje sestre lieky, chodí si často umývať ruky, aby nebola chorá. Toho je veľa. Ale za to nikto nepochváli. Superhrdina nepotrebuje pochvalu, lebo je to kapitán Leo. Vtákopis s Karou si dnes upracuje izbu, ale pochvalu si za to vypýta.